No patika. Čaute. Takže dneska by som vám chcel predstaviť tieto nové čipsy. Máš ich opačne. Máš ďalšie? Mám. Aby som to tu kuse zbieral, ja to môžem Ja to nedám do huby, daj mi nové. Takže, chcel by som vám predstaviť tieto nové čipsy. Značky Chips. Teska. Teraz sú len v akcii za 44 centov. Takže si ich nezabudnite kúpiť. Chutili jak Presne. Tieto skvelé čipsy som chcem a budem chcieť. A je to môj plat, takže ak dovolíte, som si ich zjesť. Sa skvele otvárajú, majú jednoduchý dizajn a krásny nadpis. Tlačíš? Ale som to tu zbieral po nich. Ešte mi ani nezaplatili. Môžem sa na to všetko To bol môj plat. Ja túto prácu nenávidím.